To, že som teraz na 4 dní v Prahe, je najviac, čo som kedy bola preč z domu bez dieťaťa. Aj pre mňa to bol taký moment, že OK, a veľmi som logisticky rozmýšľala, ako to urobiť, aby bol fajn. Čiže sme to fakt vymysleli, takže 2 dní normálne štandard škôlka a s mojím mužom a 2 dní highlights, akože babi, dedo, prázdniny, to nejlepší zode. Bratranec, akože oni sa milujú, takže to je pre ňoho najviac, čo môže byť. Čiže som vlastne tak vnútorne spokojná, že sa teší, že on je rád. Ja už som vtedy mala 36 rokov, hej, čiže človek ako sa zmieta vo všelijakých otázkach, do toho má nejakú prácu, do toho nejaké tlaky a čas beží. A on je síce o 10 rokov mladší, ale on zase otvoril tú tému, že nie všetci majú úplne dobré spermie v dnešnej dobe a stále viac mužov s tým problém má. Je to akože zase taká trošku spoločenská pandémia. Takže to bola tiež taká rozbuška, ktorou on trošku prefackal našu spoločnosť, keď zverejnil, že dajte už tej Adele pokoj, že nie je to len o nej. Ja mám slabé spermie a jednoducho, keď to skombinujeme, že pani má vek a ja nemám spermie, tak z toho asi nebude hneď tak dieťa. Akékoľvek dieťa by prišlo do nášho života, nesmie mať na sebe tú zodpovednosť, že nám má niečo ako keby zalepiť, vyriešiť alebo umlčať spoločnosť. Nám jednoducho musí byť jedno, čo si kto myslí. To dieťa má sem prísť, aby mu bolo dobre. A dobre mu bude, keď my dvaja budeme v poriadku a budeme úplne ako vyrovnaní so všetkým. Takže pre mňa bolo kľúčovou podmienkou predtým, aby k nám prišlo nejaké dieťa do života, mať totálne prijatú realitu, že deti mať nebudem. Pri adoptovaných deťoch je veľmi preferované, aby napríklad v tom prvom pol roku ich ani nikto iný nebral na ruky. Že napríklad dať strážiť takéto malé dieťa starým rodičom nie je úplne OK, lebo on ešte ako sa snaží registrovať, že tak ty si teda tá mama, alebo ty... Koho sa mám chytiť na Áno, koho sa mám chytiť, presne. Fakt je extrémne živý a spoločenský. Tak sme aj hľadali škôlku, ktorá by bola pre ňo vhodná, tak sme vsadili na lesnú škôlku, pretože jednak sú tam tie deti za každého počasia. Zdôrazňujem, za každého počasia. Musíš mít hodně oblečení teda. Hodne vrstev a tak akože blato. Už potom človek aj prestane prať v istom momente, lebo vlastne tá horná vrstva, ktorá sa nedotýka tela, môže dlhodobo byť špinavá. Jasne sa jenom odloupne a ideš dál. No, alebo sa to nejak opláchne a ide sa ďalej. Tenhle rozhovor vychází na Mezinárodní den žen, takže bych na začátek popřála všem ženám, protože nemám iluze o tom, že by mámi sobě sledovalo mnoho mužů, takže všem ženám bych chtěla popřát spoustu sil, i těch fyzických, i těch psychických, na jejich mateřské cestě, ať už na ní teda kráčí, nebo ji třeba mají zrovna před sebou. A mám velkou radost, že dnešní díl, ten ženský díl, přišla žena, samozřejmě matka, a pro mě velmi silná osobnost, Adéla Vinceová. Adél, vítej u nás, máme sobě. Ahoj, ďakujem, pozdravujem. Ty jsi nejznámější slovenskou moderátorkou, já to za sebe můžu říct, vnímám tě tak pro mě určitě. Keď ma ty poznáš, tak potom... Přesně, tak je to jasný. A mámou samozřejmě teda, protože i tady 3letýho Maxíka. Tak kde je Maxík, když ty jsi tady v Praze s náma? Je správna otázka. Je s otcom svojím. Nie, vlastne teraz v tejto chvíli, keďže je víkend, keď nakrúcame, tak je so svojou babičkou a dedom, či u rodičov môjho muža, ktorí sú relatívne mladí, lebo my to máme tak poposúvané vekovo. Môj muž je odo mňa o 10 rokov mladší a moja svokra tchyne je o 10 rokov staršia odo mňa. Hej? Takže sú to dvaja mladí ľudia, ktorí bývajú v rodinnom dome a zobrali si ho na víkend, pretože je tam aj so svojím bratrancom, tiež 3-ročným, oni sa úplne milujú, takže on má teraz time of his life, lebo má víkend s bratrancom, s babi s dedom, so záhradou, večer je dovolený puding, aj kúsok labkovej patroly, takže je to, myslím si, že jeho highlight aktuálne. Prostě dovolená snu. Důvod, proč ty jsi v Praze, ty tady rozjíždíš nový projekt, máš tady novou talk show na Primě, tak jak moc tě to časově vytíží, jak moc budeš cestovat do Prahy? No, ja som človek, ktorý naozaj, pokiaľ nejaký projekt by mal byť o tom, že teraz musím niekam stále cestovať, tak by som do toho ani nešla. Ja som dlhodobo napríklad, a teraz sa netvárim, že som mala strašne veľa ponúk ako do tej televízie, až tak nie. Ja som dávno aj sama odišla zo Superstar. Ale keď ma volajú robiť eventy do Prahy, tak to odmietam, lebo to sú 2 dní v podstate. Človek musí docestovať, niekde sa vyspať, mať generálku a potom zase v noci buď sa vyspať alebo cestovať naspäť. Čiže
toto nemám úplne rada. Ale paradoxne, televízny projekt je výborný v tom, že sa dá veľmi efektívne nastaviť. A to znamená, že my za, 3 dní natočíme 6 častí. Celá séria má 11 častí, takže pre mňa sú to vlastne 2 výlety do Prahy v rozmedzi, 3-4 týždňov. A to je podľa mňa úplne zvládnutelné v tej rovnici pomer cena výkon, že koľko času niekde strávim a koľko z toho je potom nejakého výstupu. Čiže je to určite pre mňa efektívnejšie, ako chodiť jednorázové nejaké eventy moderovať. My jsme říkali, že Maxíkovi jsou 3 už. A 3/4. Ano, 3 a 3/4. Začal chodit do školky. Loni nějaký konci roku, nebo loňský už On začal chodiť do škôlky, září je október. Jo. Ne, september. Ono začal september. V tom 10. mesiac, ano, v 10. mesiaci. Ano, říjen. Říjen začal chodiť, čiže keď mal 3 roky a asi 3 mesiace, vtedy išiel do škôlky. A teda mám pokračovať v téme škôlka? Jo. Tým, že je adoptovaný, tak ten jeho príbeh si vyžaduje, nemyslím si, že nejaké úplne že super špeciálne prístupy, ale v niečom musíme byť vedomejší a taký citlivejší. A naozaj adoptované deti by podľa akože ideálnych situácií nemali ísť veľmi skoro do nejakej inštitúcie kvôli vzťahovej väzbe a kvôli tomu pocitu, že naozaj sem patrím a toto je moje bezpečné miesto. A tak sme ho dali naozaj až tak 3 až 4 roka, ale aj z toho dôvodu, že fakt je extrémne živý a spoločenský. Tak sme aj hľadali škôlku, ktorá by bola pre ňo vhodná, tak sme vsadili na lesnú škôlku. Pretože jednak sú tam tie deti za každého počasia. Zdôrazňujem, za každého počasia. Musíš mít hodně oblečení teda. Hodne vrstev a tak akože blato. Už potom človek aj prestane prať v istom momente, lebo vlastne tá horná vrstva, ktorá sa nedotýka tela, môže dlhodobo byť špinavá. Jasne sa jenom odloupne a ideš dál. alebo sa to nejak opláchne a ide sa ďalej. Takže oni sú tam vlastne stále v prírode, celé dopoludne. A je to, myslím si, že na ňom veľmi dobre pôsobiace. Je tam málo detí, sú tam veľmi, veľmi vedomé tie sprievodkyne alebo učiteľky, ako to nazvať, od ktorých koľkokrát ja okúkávam skôr, že ako komunikovať s deťmi, ako postupovať v niektorých situáciách. No a tá adaptácia bola tak milosrdná a tak pomalá a postupná, že my sme nemali naozaj jeden deň, kedy by on plakal, že napríklad nechce do škôlky. No vy ste na tú adaptácii tam byli s ním, ne? Áno, tam tá adaptácia takto funguje, že je veľmi postupná, je regulovaná tými sprievodkyňami, ktoré povedia, že kedy sa mám napríklad vzdialiť na chvíľku z toho lesa. Najprv sme s ním chodili na celé dopoludne do toho lesa, čiže ja som mala veľa v škôlke s deťmi. Zaujímavé to bolo, že v čase, keď napríklad máš aj ty nejakú, nehovorím, že zásadnú pracovnú povinnosť, ale bolo by treba pár vecí vybaviť, hej, že ja neviem, minimálne nejaký telefonátik alebo mailík, tak v tom lese tam sú zakázané akékoľvek devicey, aparáty, takže tak sedíš tam na tom pníku a si hovoríš, že OK, tak jo. a nad hlavou ti tak ide, že by bolo treba ešte tam zavolať, ale vlastne je to super, lebo ťa to tak sprítomní a odpojí trošku od toho, čo máš niekedy pocit, že je dôležité. No, takže som chodila do lesa aj s mojím mužom, sme sa striedali, potom sme obedovali s deťmi z malých myštičiek a takto postupne sme akoby z toho cúvali, tak ako nám teda odporúčali. A tak prirodzene sme vycúvali, že je tam neskutočne rád a je to super. No ale to pranie je to väčší záhul trošku. To znamená, že nebyl žádnej, nebývá pláč ráno, nebývá loučení, prostě jde. Vôbec. Má samozrejme dní, keď sa mu nechce, ale ja mu vždy poviem, ja ti rozumiem, mne sa tiež koľkokrát nechce, ale potom, keď tam prídem, som rada, že som tam, alebo niekedy aj človek ide do niečoho, čo úplne sa mu nechce, lebo to má iný, nejaký väčší zmysel, takže mu to tak nejak vysvetlím a on tak, dobře, no. A potom sa dohodneme, že mu v aute napríklad ešte pustím Macha Šebestovu na počúvanie alebo niečo, čo ho tak naladí a je spokojný. Znamená to, že třeba budeš víc pracovat teďka, když se ti uvolňuje dopoledne? Takto. Budem pohodlnejšie pracovať. Víc v klidu. Víc v klidu, pretože moja práca je v zásade o tom, že keď si vezmem, akože, ja neviem, ja to tak vidím ako ten môj diár, čo mám v mobile, tak tu mám ten mesiac a mám tam také jobky, kedy napríklad som večer preč, alebo kedy, ja neviem, mám celý deň niečo. A tých jobiek nechcem, aby bolo viac ako 6 napríklad. Ale jedna z tých jobiek je, že točím svoju talk show Adela trochu inak. A teraz sme prešli do online.
A tam mám vždy rozhovory 1 na 1. Takže sa musím na tých ľudí pripravovať. A to poznáš asi aj ty, že to si vyžaduje čas. A ty máš 2 deti. A teraz presne si kladiem otázku, že kedy je tá príležitosť si sadnúť a vygoogliť si niečo o tej Adele a zistiť, ako adaptovala. Já tě měla v uších na manikúře a na lžišti. Presne toto robím. Ja som teraz tiež v taxiku a na raňajkách som počúvala jedného môjho hostia, s ktorým budem nahrávať v sobotu. Takže presne, to sú také tie time managementy šialené, ale potom si k tomu musíš niekedy aj sadnúť a sa trošku pripraviť. Takže skôr sa mi tak vydýchne alebo uľaví, že nemusím čakať na nejaký spánok obedný rýchlo a otvárať notebook, ale že to má väčšiu pohodu. No. Obecně to odloučení, jak snášel Maxík nebo snáší? Když školka, to jste si najeli, tak tam je nějaký systém jasný, prostě každý ráno vstanu jdu, ale když takhle někam třeba odjíždíš na vízní nebo něco, někdy to nějak jako špatně... No akože to, že som teraz na 4 dní v Prahe, je najviac, čo som kedy bola preč z domu bez dieťaťa. Aj pre mňa to bol taký moment, že OK, a veľmi som logisticky rozmýšľala, ako to urobiť, aby bol fajn. Čiže sme to fakt vymysleli, takže 2 dní normálne štandard škôlka a s mojím mužom a 2 dní highlights, akože babi, dedo, prázdniny, to nejlepší vzorek. Bratranec, akože oni sa milujú, takže to je pre ňoho najviac, čo môže byť. Čiže som vlastne tak vnútorne spokojná, že sa teší, že on je rád. Samozrejme to asi poznáš, že skôr premýšľaš nad tým, keď máš dojem, že nie je úplne spokojný s tým, že je niekde, ja neviem, odložený, ale to ani vlastne nikdy nebol, nikdy ho neodložíš k niekomu takému a tak je tam vzadu, veď takovej priemernému, hej, vždy je s niekým, koho má rád, ale áno, maminka je maminka. To tak je a to odchádzanie si myslím, že už vníma úplne dobre, lebo základ je aj to včas ako keby oznámiť. Povedať, vieš čo, zajtra pôjdem preč, lebo robím takúto prácu. Aj som sa ho opýtala, čo si myslí o tom novom projekte na Prime, že či to vyjde a tak sa ma pýtal, že čo tam budem robiť, sa o tom debatovali, že ho akoby vtiahnem do tej mojej činnosti, aby tak ako mal moment nejakého vlastného vkladu a potom mu poviem, potom sa vrátim a vieš čo, a potom pôjdeme tam a budeme si, ja neviem, čítať túto a túto knižku, že dám tam nejakú motiváciu do budúcnosti. Ale v tých začiatkoch tie odlúčenia som vnímala samozrejme oveľa dramatickejšie. A ono je to pri tej adopcii aj tak, že vy sa na to nepripravujete a nepripravujete sa ani na ten diár. Čiže vy si plus minus žijete nejaký život, aj ten pracovný, veď logicky, veď fungujete. Čiže ja napríklad, keď on k nám prišiel, ja som bola v porote Stardance, alebo teda Let's Dance. To znamenalo, že každá nedeľa, večer, definitíve. A môj muž to moderoval. A teraz dostanete malé dieťa, ale vy už nemôžete zrušiť ten projekt. A teraz je to také, že OK, no, tak nejak to zvládneme, ale pri adoptovaných deťoch je veľmi preferované, aby napríklad v tom prvom pol roku ich ani nikto iný nebral na ruky. Že napríklad akože, dať strážiť takéto malé dieťa starým rodičom nie je úplne OK, lebo on ešte ako sa snaží registrovať, že tak ty si teda tá mama, alebo ty... Koho sa mám chytiť na Áno, koho sa mám chytiť, presne. Takže sme si tak hovorili, že dobre. Ale zvládli sme to. Vždy sme sa to snažili nejako vyvažovať, ako veľmi citlivo k tomu pristupovať. My sme, keď nám zavolali vtedy s ním, že teda máme pre vás chlapca, a sme sa išli samozrejme pozrieť a a sme sa do neho zalúbili, tak my sme na tom sedení s tými sociálnymi pracovníčkami riešili také, že on k nám prišiel v decembri, 12. mesiac, čo to je prosinec. A my hovoríme, viete, ale my máme už dohodnutú chatu na Silvestra, asi 20 ľudí a že to už je zaplatené. A to je akoby, vlastne my sme to celé organizovali a my sme, akože to bola, že aj naša chata plus iná chata, že my tam nemôžeme neísť. A oni takí, a tak ho vezmite, no, tak snáď to zvládne. A zvládol to, hej, ale že zrazu to je do života jak taký meteorit. A potom človek s tým nejako žongluje. A v čase, samozrejme, ja som v tom prosinci zrušila všetky večerné eventy. Normálne to sa nerobí, aby som ja zavolala 2 týždne pred eventom. Všechny vánoční večírky. Jo, a tak ani toho som nebrala veľa, som mala, ja neviem, 2, 3, ja akože to zase nehrotím. A tak som normálne všetkým volala, že prosím vás, a musela som im povedať ten dôvod, lebo to je inak neodpustiteľné, že len tak zrušíte event. A oni to našťastie pochopili, nejak to zmanažovali, ale nie všetko sa zrušiť dá. No.
Prepáč, že strašne dlho odpovedám. To nevadí, my máme čas. Dobre. My nejsme televizní formát, u nás si můžeš povídat. Jo, ale tak, aby zase niekto neusnul. Ne, zatím dobrý. Zatím dobrý, tak mi daj vedieť, keď... No my jsme už přišli k té adopci, tak to tak jako oťukáváme, tak ale myslím, že by bylo dobrý dát ten úplný začátek možná a ještě předtím, když už máme sobě, tak ty seš teď mámou a ten první pocit, kdy ti přišla do života myšlenka, by mě zajímalo, když jsi říká, a už bych chtěla být mámou, tak teď už by to možná bylo fajn. No tie myšlenky boli vlastne veľmi zaujímavé v mojom prípade, si myslím, a neviem, ako to možno majú aj nejaké iné ženy. Ja vlastne nikdy, alebo teda neviem, či tá myšlienka na to materstvo bola niekedy reálne úplne úprimná. A skôr mám dojem, že som v istom období začala veriť nejakým tlakom, že mám teda vek a že by som mala a že by sa patrilo a kedy budeš mať deti a kariéristka. A ja som si len tak vlastne robila svoju prácu, ktorá ma bavila a vedela som, že asi by som mala mať nejak deti, ale nebolo, priznám sa, úplne s kým. Teda ja som mala nejakých partnerov, ale to tak človek vie, že... Tady ešte ne. Či toto je ono, alebo toto nie je ono. Sama som mala vlastne zmetky v tom partnerskom fungovaní. A to teraz vôbec nie je kritika voči mojim partnerom, lebo vždy som mala ideálneho partnera, ktorý mi ideálne ukazoval aj moje slabé stránky, aj moju sebahodnotu, aj toto všetko. Čiže tam som mala zmetky a niekde som to podvedome vedela, že to nie je úplne dokonalé. A do toho teraz by som mala uvažovať, že no tak poďme do tohto priniesť ešte ďalšieho človeka, aby ešte aj ten bol zmetený. Hej? Čiže, tak som bola taká, že úplne som to necítila, zároveň ma tá práca bavila. A to nie je karierizmus, to mi príde niekedy strašne nefér, keď sa to tak pomenúva, lebo ma to skrátka baví, lebo ma to naplňa, lebo je to aj zábava, je to aj obohacujúce. A do toho tá spoločnosť nejak stále tak púšťala takéto, že už máš vek a a mala by si. A ja si hovorím, áno, jasné. A potom prichádzali všetky tie vzorce o tom, kto sa o teba postará, keď budeš stará. A že akú máš hodnotu, keď nemáš dieťa, ako žena. Že si vlastne akože, co to je. A milión vzorcov, podľa mňa od roku 1530, ktoré existujú v našej spoločnosti, ma začalo takto obhrízať. A ja vlastne neviem vôbec, že či v tom bol nejaký môj úprimný, ale naozaj taký ten hlboký pocit, že by som chcela dieťa. Lebo ja som nikdy ani nemala úplne vzťah k deťom. A k bábetkám už vôbec nie. To, keď mi niekto ukázal, že má dieťa, ja som musela normálne sa skoncentrovať, aby som uhrala tú situáciu, že jej, to je ale roztomilé. Vôbec. Úplne stejný ako tých 10 predtým. Takže... A vlastne a začala som o sebe teda pochybovať, že čo som ja vlastne za ženu a asi by som mala. A tieto moje vnútorné pochybnosti tak rástli, že sa začali naozaj zrkadliť oveľa intenzívnejšie v tom okolí. Čiže bulvár oveľa viac začala riešiť, že a nemá deti a mala by mať a prečo. Mňa sa to samozrejme hrozne dotýkalo. Vtedy som ešte nevedela, že ten bulvár mi len ponúka správu o mne samej, o tom, čo ja vlastne ja sama cítim voči sebe, že ja samu seba spochybňujem, že to som ja, čo oni hovoria. To sú moje názory na mňa, čo oni hovoria. Preto mi vadili, lebo mi ukazovali tú pravdu, ktorú ja sama o sebe si nechcem priznať. Až som sa musela z toho tak nejak vymotať, veď som chodila aj na terapie už dlhšie aj predtým, práve kvôli tomu, že som mala pocit, že v tých vzťahoch neviem úplne chodiť. Že nebola to žiadna dráma vôbec, ale len som si hovorila, takto by asi nemal. Takto sa nemá človek cítiť vo funkčnom vzťahu. Nejak som cítila, že to nie je úplne ono. Takže som chodila na terapie a tam sme riešili presne aj tú úprimnosť v tom vnímaní seba a toho materstva. Až som sa vlastne preterapeutizovala k môjmu aktuálnemu manželovi, ktorý teda si myslím, že v tom mojom posune vnútornom mi odzrkadlil nejaký ďalší level. Že som sa teda niekam naozaj posunula. Neviem, či hore, dole, kam, niekam, skrátka niekam. Tam, kde ti bolo líp. Áno, viac k sebe. A tam sme samozrejme tú tému dieťaťa otvorili. No ale vlastne nám to ani nejak biologicky nevychádzalo. Pretože ja už som vtedy mala 36 rokov, čiže človek ako sa zmieta vo všelijakých otázkach, do toho má nejakú prácu, do toho nejaké tlaky a čas beží. A on je síce o 10 rokov mladší, ale on zase otvoril tú tému, že nie všetci majú úplne dobré spermie v dnešnej dobe. A stále viac mužov s tým problém má. Je to akože zase taká trošku spoločenská pandémia. Takže to bola tiež taká rozbuška, ktorou on trošku prefackal našu spoločnosť, keď
zverejnil, že dajte už tej Adele pokoj, že nie je to len o nej. Ja mám slabé spermie a jednoducho, keď to skombinujeme, že pani má vek a ja nemám spermie, tak z toho asi nebude hneď tak dieťa. Tak sme sa v tom, vlastne on mal čo spracovať. Mne sa tak zľahka uľavilo, že som mala pocit, že ten tlak nie je len na mňa, že teda všetko je to o mne, že ja neviem porodiť dieťa. A už toho bolo tak veľa, že sme si povedali, že OK, kľud. Že akékoľvek dieťa by prišlo do nášho života, nesmie mať na sebe tú zodpovednosť, že nám má niečo ako keby zalepiť, vyriešiť alebo umlčať spoločnosť. Nám jednoducho musí byť jedno, čo si kto myslí. To dieťa má sem prísť, aby mu bolo dobre. A dobre mu bude, keď my dvaja budeme v poriadku a budeme úplne ako vyrovnaní so všetkým. Takže pre mňa bolo kľúčovou podmienkou predtým, aby k nám prišlo nejaké dieťa do života, mať totálne prijatú realitu, že deti mať nebudem. Aby pre mňa neboli nutnosťou. Aby neboli, že konečne, tak už mám hodnotu, už ma nebude súdiť spoločnosť, už je dobre. Už si ďakujem, vyriešil si mi to. To dieťa nemá mať túto prácu. Takže my sme sa vlastne úplne vyrovnali s tým, že nebudeme mať deti, lebo veď zase povedzme si pravdu, život bez detí je veľmi príjemný život. V zásade super život. A v druhom kroku som cítila, že nechcem ísť na umelé oplodnenie, lebo to by išlo. Ako tie prognózy boli veľmi pozitívne, ale to mi nevychádzalo. To som už veľakrát hovorila, že v tom som aj s mužom sme sa tak zhodli, aj tak matematicky, že tak je veľa detí, ktoré nemajú rodičov, sú vydané na nejakú životnú výzvu hneď po narodení a ja budem ešte cez nejaké skúmavky ako sem ťahať nejakú ďalšiu dušu, ktorá tam čaká na reinkarnačnom, na možno nejakú úplne lepšiu príležitosť. Tak plus minus nám dalo to, že dobre, dajme sa do adopčného programu, tam to aj tak nejde takto a uvidíme. Takže sme prešli všetkými tými aj papierovačkami, aj tou prípravou psychologickou, ktorá bola inak super. Myslím si, že každý, kto chce mať deti, aj biologické, by mal prejsť prípravou na deti a na život, rodiny a vzťah a teda. No a jak sme sa tam zahlásili, tak potom ja som to úplne vypustila z hlavy. Dobre, je to tam, keď nám zavolajú, vtedy uvidíme. A tak to aj bolo. Takže si odpověděla asi tak na 2/3 mých veškerých otázek, co tu mám připravené. Ale je to tak, když pozveš moderátorku. Prepáč, ale to ani nie, že pozor, veď moderátorka, nie. Keď pozveš moderátorku, vieš prečo? Lebo moderátorka vlastne nemá hovoriť veľa. Ja sa pýtam, ale ja sa konečne môžem vykecať. Vieš, ale dítě, proto jsme tady. Ale super. Dobre, prepáč. Ne, je to super. Já přemýšlím, jestli by se k něčemu chtěla vrátit. A k něčemu se trochu povracám. Povracaj sa. První, co by mě teda zajímalo, protože jsem tě to nechtěla přerušovat, protože mi to přišlo... Je kludně si mohla. Já vím, ale mě to přišlo fajn. Ale mě by zajímalo, kdy byl jako moment, že jste si řekli, že si půjdete teda prověřit, jestli je něco v pořádku nebo ne? Jak dlouho jste to zkoušeli přirozeně, než jste si řekli, hele, už je to dlouhý? Neviem, ale myslím si, že sme nečakali úplne dlho. Ja neviem, to bolo plne, 3/4 roka alebo tak, pretože ja som hovorila, že vieš čokoľvek, čo by u teba bolo už jemne pod štandardom, v kombinácii s mojím vekom už nehrá úplne do karát. A to si byla v tom tématu docela vzdělaná, protože my jsme tady vlastně měli odbornici na neplodnost a z kliniky a to je vlastně to, co říká, že po 35 už nečekejte díl jako rok. Prostě už jako po půl roce už běžte zjistit, jako, co se děje. No jasne, tak ako to mi tak celé nejak dávalo zmysel. A zároveň ja som vedela, akože v toto nejak verím, že keď ten vesmír, vyššia moc, Boh, akokoľvek to nazveme, niečo, čo tak možno niektorí vnímame, chce, aby to dieťa prišlo cez tieto cesty pôrodné, tak sa to udeje. Tam stačí jedna spermia, týchto zázračných príbehov poznáme veľa. Tak som si povedala, že tá možnosť stále je, keď sa to dá. Sú ženy v histórii, ktoré bez oplodnenia počali dieťa. Takže pomerne významné deti to boli. A jak nás to ovlivnilo? No, takže tak som si povedala, že to netreba hrotiť a v tej adopcii sme potom videli akože cestu. Ale bolo to relatívne skoro. A je výborné, že môj muž asi je tým, že je fakt mladší, že to už je taká iná generácia, že to nejak neprežíval akože útok na jeho mužnosť alebo na jeho práve tú mužskú hodnotu. No já jsem slyšela v nějakém rozhovoru, kde říkal, že ten první moment, samozřejmě, když se dozvíš, že teda
taky na tom asi chlap má trochu tu možnost nějak jako předurčeně danou na té jako schopnosti rozmnožovat se, takže když zjistil, že teda ten jeho spermiogram není ideální, že je na nějaký hranici neplodnosti, takže ty první dny, než se s tím jako srovnal, že pro něj nebyly úplně jednoduchý, Jasné. ale že zásadní si pro něj tam byla ty, která si řekla, je to OK, je to takhle, je to úplně v pořádku, No, jasné. prostě vyřešíme to. Tak měla jsi to fakt hned takhle jako jasně, nebo Veď akože čisto egoisticky, konečne to bremeno prešlo aj na niekoho iného, že to nebolo len na mne, že a v pohode, a ty za to môžeš. Takže ale jasné, ako mne bolo, samozrejme, že som s ním súcitila v nejakom tom zmätku vnútornom, ale tým, že ja som si ako žena týmito zmätkami predtým už prechádzala dosť, tak som ako keby vedela, že OK, ja som si extrémne vážila, pre mňa to bolo až také rytierské, že tú tému otvoril. Môj striko je gynekolog, Emanuel Stanek, pozdravujem na Moravu. A ja som sa s ním o tom veľa rozprávala a on mi vlastne aj otvoril ako keby tú sféru tejto témy, že to, čo 20 rokov dozadu bolo považované za normu, spermiogramickú, či ak sa to povie, dnes už je považované za, teda, tak tá norma sa absolútne posunula, že vtedy by to, čo je dnes norma, by bolo 20 rokov dozadu, že totálna neplodnosť. Len sa to tak posúva, aby ako sme si pripadali normálni, že to klesá, to ide to dole. Hej? A vlastne každou mladšou generáciou to ide nižšie a nižšie. Čiže ja som v tejto téme tak mala už nejaké základné informácie, no a tak sme to trošku cez ten náš príbeh aj zverejnili. Hej. Zbytek rozhovoru už na vás čeká na herohero.co/mámy sobě. Oni ti ho odovzdajú s kufríkom. A tam je také, že prvé fotky, keď sa narodil, potom tá pácka, čo mal na ruke, nejakých pár hračiek, ktoré doteraz nevieme, že k tomu to tam dal, že či tá jeho biologická mama alebo nejaké sestričky. Potom nejaký zápisníček, čo mu tam písali sestričky, keď bol prvé týždne vlastne v tej nemocnici. Tam chodili za ním také dobrovoľničky akože sa mu venovať. To sme boli veľmi radi, že už fungoval taký program dobrovoľníčok, ktoré sa chodia venovať týmto malým bábetkám. Chovat je třeba. Jo, lebo tie sestričky nemajú samozrejme na to úplne čas, aj keď sú zlaté, milé, ale no, takže ten sme pozerali na ten kufrík a boli sme takí, že sme boli z toho dojatí, rozsekaní. Takže tie prvé dni boli, no, ja som riešila, či ja mu budem vedieť tú predkošku sťahovať, že jak ja to budem robiť, že To řeším já doteď. no, baví ma na ňom, že je slobodný, že je živý, že mám teda pocit, že je s nami šťastný, lebo nemá problém sa blázniť, si spievať, robiť blbosti, byť úplne akože šibnutý. Ale zároveň mu dávame tie hranice, že OK, že skáč po gauči, ale už je veľa hodín, tak nebudeš pri tom jačať. Môžeš robiť kotrmelce, ale že pantomima, nech sa páči. Ja viem, že každý si myslí, že to dieťa jeho je pekné, ale on je naozaj pekný. On je objektívne pekný, že myslím si, že aj mnohí rodičia, keby ho videli, by museli uznať, že je krajší ako ich deti. Kdyby ta biologická matka měla ještě dítě, který by dala k adopci, tak první telefonát by zase směřoval směrem k vám. Tu myšlenku tam taky někde máš, že taková varianta je? No, môže sa to stať. Áno. Ale to, tak ako sme vlastne riešili aj toho Maxika, že uvidíme, keď to príde. Tak keby pani mala ešte ďalšie dieťa, tak uvidíme, keď to príde. Ale že byste si jako o nějaký další dítě sami teďka řekli, že chcete jako k Maxíkovi nějakého sourozence? No, my sme v zozname. Aha. A je veľmi pravdepodobné, že sa to udeje. Tá kľúčová pre mňa myšlienka aj v celej výchove je, že, alebo jedna že keď to dieťa má nejaký záchvat a teraz akože robí scénu, tak neuveriť cez to ego, ktoré to hneď berie ako súboj, že on mne tu robí nejakú scénu, on mne robí zle, ale že pozor, on sa má zle. A preto robí tú scénu. Ja to odporúčam naozaj všetkým, ktorí majú niekoho, kto hovorí, akože mal by hovoriť ako tak dobrou angličtinou, alebo teda dobrou tou rečou. Ja mám napríklad výbornú nemčinu, ale nechcem na ňo ešte aj toto vybaliť chudák, aby sa zbláznil, ale premýšľam už aj nad tým, že to tam začneme, akože už máme tak, že sprichst du Deutsch a on povie ein bisschen a už to tak ide. Ale ten začiatok je divný. A veľmi obdivujem môjho muža za to, že to ustál. Pretože sa cítiš divne. Jednak hovoríš na úplne malé dieťa, ktoré... Už aj to, že hovoríš na malé dieťa, ktoré na teba nereaguje, vlastne trošku divné. A ešte na ňo hovoríš po anglicky, čo on kúka na ňo a nič.
naozaj prvé 2 roky a ten Maxik ako keby odmietal aj mu reagovať na tú angličtinu. Že on neodpovedal po anglicky. A to je strašne demotivujúce, celé od začiatku vlastne. Hneváš sa? Vieš čo, Maxik, asi áno. Asi sa hnevám trochu, lebo už, vieš čo, ti poviem, že 4-krát som ti niečo hovorila, áno, tak sa už trochu hnevám, ale stále ťa ľúbim. Vždy mu poviem, že teraz sa hnevám, ale ja ťa stále ľúbim.